Takto prichádzal obvinený Jasin na okresný súd Bratislava 1 v sprievode policajtov a zamaskovaný. Na otázky vôbec neodpovedal. Čo hovoríte na tento stav? Čo možno budete do väzby? Nechcete sa vyjadriť? Sudca ale nerozhodoval dlho. Do hodiny padol verdikt, ktorý potešil skôr obvineného. Okresný súd Bratislava 1 o návrhu okresnej prokuratúry Bratislava 1 o vzatie do väzby rozhodol tak, že obvineného nevzal do väzby a ponechal ho na slobode. Úplne slobodný, ale obvinený exlekár nebude. Nahradil väzbu dohľadom probačného a mediačného úradníka s použitím technického prostriedku na kontrolu jeho pohybu. Sudca obvinenému Jasinovi zakázal aj opustiť Slovensko, a to počas trestného stíhania v jeho veci. Okrem toho mu uložil aj povinnosť okamžite odovzdať svoje cestovné doklady. Samotný bývalý plastický chirurg ale vinu popiera. Som nevinný a budem doma. Na muža, ktorý robil operačné zákroky bez požadovaného vzdelania, sa sťažovalo viacero pacientov. Zadržaný 41-ročný muž čelí obvineniu zo zločinu poškodenia zdravia. Pritom podozrenie na nekalé praktiky mal v januári potvrdiť aj rakúsky súd. Odsúdil ho na dvojročnú podmienku. Aj preto náš súd rozhodol o ďalších obmedzeniach. Napríklad to, že nesmie vykonávať činnosť plastického chirurga. Obvinený muž ale tvrdí, že bol vždy na Slovensku. Jasne, ja som bol tu vždy. Pokiaľ súd rozhodoval o nahradení väzby takýmto spôsobom, tak je to prejav určitej dôvery spáchateľa a v to, že bude plniť povinnosti, ktoré mu budú uložené. Bratislavský samosprávny kraj stopol činnosť súkromnej kliniky, na ktorej mal obvinený Jasin operovať ešte v roku 2016. Chýbali jej potrebné povolenia na plastické operácie. Bývalému lekárovi teraz hrozí väzenie na minimálne 3 roky. Mirka Štrbáková, Orbanovičová, Televízia JOJ.